každý má právo na život, to si myslím už dlho, pretože každý jeden z nás, každá jedna ľudská bytosť už v lone svojej matky, je to isté, je to dané proste, ako bude vyzerať, aký bude mať nos, oči, ústa, ruky, či bude veľký, malý, proste čo bude v živote robiť, aký bude človekom. Osobne pochádzam zo 4 súrodencov a mama nám častokrát spomína jej takú nepríjemnú jednu skúsenosť, keď mala 39 rokov a čakala už svoje 4. dieťa. Ja som 3. v poradí a keď čakala moju sestru, bol to už vtedy v tej dobe vysoký vek pre rodičku a lekári jej odporúčali umelé prerušenie tehotenstva, nakoľko pozisťovali nejaké fakty, že dieťa by mohlo byť určitým spôsobom postihnuté. Mama sa nedala a tak bojovala ďalej. Lekár ju poslal za ďalšími 2 lekármi, kde musela s nimi diskutovať a dokonca podpisovať nejaký papier, že príjme dieťa napriek tomu, že bude poškodené. No a narodila sa nám zdravá sestra, krásna blondínka s modrými očami, takže dnes chápem, čo je to nekonečná láska mamy. Nakoľko aj ja sama mám 2 deti, 2 milujúce deti, viem, aké je to proste nádherné priviesť deti na svet a čo to je. A som za to nesmierne vďačná, že aj v tej dobe, napriek tomu, že možno mnohí odsudzovali, že som na to mladá a častokrát mi prišlo aj také, že mala si to dať zobrať a mala by si pokoj. Akože je to veľmi ostré, ak niekto takéto niečo napíše, pretože si neuvedomuje asi, čo je to naozaj ľudský život a aká je jeho hodnota. Koľko za deň sa stane rôznych nehôd a hociakých katastrof, hej. Si predstavme seba v nejakom aute, že zrazu sa nám stane nehoda a možno, že po tej nejakej dlhodobej liečbe v nemocnici sme odkázaní byť možno na vozíku alebo už doživotne len ležať na posteli. Ktorá mama je taká, ktorá by povedala: zbavme sa ho, nepotrebujem predsa dieťa na vozíku, nepotrebujem sa starať o dieťa, ktoré mi tu bude ležať. Chcem len to tak prirovnať k žene, ktorá je tehotná a ktorá naozaj nosí pod srdcom to dieťatko, ktoré je nevinné, bezbranné, nemôže vám nič povedať, ale je zaručene isté, že chce cítiť tú oporu mamy, chce cítiť tú istotu, že vlastne mama sa ho len tak nezbaví a že bude brániť ten život, ktorý nosí pod srdcom. Týmto by som vás všetkých chcela pozvať, ľudí, ktorým život nie je ľahostajný, na pochod, ktorý sa uskutoční 16. marca 2013. Vidíme sa tam.